Okay. Avem pistol, condiția 2. Dobre, cúvame dozadu, s puškou, Tu máš v rukách. Poď ešte. Dobre, tu. Dobre. Strelec, priprav sa. Strelec, si pripravený? Pozor! Dobre, do púzdra. A toto mi už nerob. Máš flintu pred sebou, skoro si sa pred ňou postavil. Už som bol tu, takže ťa zachytím. Dobre, díky. Už mi to nerob. Musí mi to byť. Okay. Som dal. Dobre, Bibi. A vajočku? Tam na stole. Dobre, ok, nie je problém. So záberom. Dobre. Dobre. Trochu na máji, ale... Som rád, že to trafí.
doma mám 58, ale som tu prvýkrát a som myslel, že PCC, hej, je puška, akože. Tak, ale no, som rád, že sa môžem zúčastniť. Každý šašek zahrali divák. Poprosíš hodil? Hore. Ktoré? 80. Hej, hej. Sice na druhý zásobník, ale... Nevadí, ale to sú. Bliká červená? Ale idú čistá, ne? 59, hej. Máme veľa ruky.
daj jednu radu, ne? No poď tam. Hovorím, toto nedáš vás, niekde ti vidie na paráda.
Prázdna. Best time zatiaľ. Napríklad som časný. Nevadí. Nevadí.
dopredu, dopredu. Aha, sorry. Zajistí. Je. Postav sa. Lepšie sa vybíja postaviť. Je to dobre? Ukáž prázdno. Do púdra. 94.07. Veľmi pekne. Strom. Si pripravený? Zor.
ideme. Zajistíš. Dolož. Dobre, ďakujem. Dobre, pištol kondícia 1. Nohou sa dotýka stoličky. We'll be right back.
Charlie malé. Dobre. Dobre. Dobre, dám ju. Okay. 59.47, pekne. Vieš rýchlo behať. Ubehal si si výsledok. Na začiatočníka, no. Jasne, úplne začiatočník. Včera ti mamička kúpila buchačku. Dobre, vydrž, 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 nešahaj. Boha, taký ťažký už zamykanie? No. Aha, tu je dynamika vlastne. Zas neprišiel na parkour ani nikdy nevyskočil ti náboj. Dobre, tak do vnitra. Zasná? Dobre, tak. Ďakujem. Poď, zaistí. Dobre. Rýchlejšie,